Vyberám si túto kameru. A máme tu druhý lockdown v tomto roku. A preto sme sa v našej hradskej agentúre rozhodli, že to vlastne čakanie, kým sa ten futbal zase rozbehne, spríjemneme našim hráčom tým, že buď sa vyberieme za nimi, alebo ak to logistika povolí, tak oni navštívia nás v našom meste. Takže práve dnes ako prvý host je Matej Grešák. Matej, čau. Matej, skús zhodnotiť vlastne tú jesennú časť. Tak neviem, začal by som asi tým, že mali sme nejaký ten tým omladený, boli sme sami mladý chalan. Som rád, že mi to strieľa, aj keď som mal to zranenie a forma ako keby pokračovala ďalej. A teraz si fit? Teraz som úplne v poriadku. Čo bolo predtým, že ak si s futbalom začal, aké boli tvoje futbalové kroky? A začínal som na dedinskom ihrisku v Tulčíku, tam kde bývam. Prvý moment bol ten, keď prišiel niekdajší tréner môjho brata a pozval ma ako keby do toho klubu, kde som prvýkrát išiel do Prešova. Nie každý chlapec z dediny, ktorý hrával futbal, ešte aj v takom mladom veku sa dostane hneď do Prešova alebo niekde do väčšieho mesta. A ako to pokračovalo vlastne, keď sa dostal do Popradu? Ako 17-ročný, 18-ročný a 19-ročný som už býval aj v reprezentáciách a chodili mi všelijaké ponuky. A kto ťa trénoval v repre? Malatinský. Aký bol tréner Malatinský? Bol to dobrý chlap. Dobrý chlap a jeho život bol asi, by som povedal, že futbalový. V tých už 16-18 ja som mal ešte vtedy Hudeca a Ipecka. No a ešte jeden zraz v 20-tke, ktorého som mal Hapala. Hej, Hapal? Jeden zraz som hostil za Hapala, keď sme išli do Grécka. Takže na základe toho, že si bol v repre, mal tam štarty a nejaké štatistiky si tam mal? Mal som nejaké ako asistencie určite, ale golov myslím, že som sa nepresadil. Golov sa prebudil až túto sezónu, si to dohnal za všetky ostatné. No a do toho Popradu teda? Tak chcel by som sa poďakovať Marekovi Petršovi, ktorý ma trénoval. Aj Sanovi Šestakovi, ktorý ma navštívil a prosprával mi o Poprade. A vďačíme asi tomu Popradu za to, že ťa ukázal vlastne slovenskému futbalu. Štatistiky si si vylepšil. Ale povedz ty, že kde sa najlepšie cítiš? Cítim sa rád na ľavej strane, aj keď nemám problém hrať na pravú, ale či nemáš nejakú príhodu takú zo zakulisia, ktorý si mohol prezradiť nikomu, iba vlastne manažerovi, a ja to nikomu nepoviem? No, neviem. Nepamätám si, alebo neviem si spomenúť momentálne na niečo. My mali zápas niekde vonku, neviem presne kde už, a mal po nás prísť šofér, lebo sme cestovali celkom skoro ráno, si o 3, o 2, alebo tak nejak sme išli. Odchádzali a on po tme ako cúval nabúral do brány. Myslel, že ideš hovoriť inú príhodu s Popradom pred takým rozhodujúcim zápasom v Liptovskom Mikuláši. To sa nám stalo tiež. Pred najdôležitejším zápasom, alebo jedným z najdôležitejším, o postup zabudol ten manažer vlastne objednať autobus, lebo už to tak bral, jak sa ale on zabudol objednať, lebo nám bolo povedané, že sa pokazil. Aj áno, som povedal. Som povedal niečo, čo som vedel iba ja. Pokazil sa. No. Ale aj tak ste vyhrali, ne? A vtedy, keď ste spadli do diery, ste vyhrali tiež? Nie. To je pre teba taký asi najvýznamnejší, proti komu si hral? Naposledy som hral proti Šalatovi. Šalata? No, tak to už si ho obehol aj. Ale darilo sa ti asi proti Šalatovi, keď si dal 2 góly v tom zápase? To hej. Ale za 6 asi bol taký, čo? Čo si na 6 také obdivoval, aby sme 6 potešili? Podľa mňa, že mal taký prehľad, bol drzý, bol gólový hlavne a vedel, kde lopta pôjde, a z toho dal góly. Daj, jaký je? Nie, normálne si daj obľúbený klub. Ja mám vybratú klasiku. Inter Milano, keďže tam hrá slovenský hráč, aby sme mali aspoň nejaké slovenské zastúpenie, ale ináč o čo hráme? Hráme si nejakú finančnú motiváciu. Počkaj. Ty som si chcel intro vychutnať. Nič dobré. Co vedieť, tie rozdiely? Ináč to je asi neaktuálne, lebo diváci sú na štadióne. Vy si zahovárať počas toho zápasu, že si aby som nebol 100%. Aby som nebol 100%. Dneska príde ešte
dve baby. Sa nás nebudú ani dotýkať, ani nič, ale lockdown má aj kultúra. Takže som sa rozhodol, že dáme priestor. Dávaj! No takže o čo hráme? Neboj sa. Som ťa rozhodil s tými babami. Tak? Presne vedel, že zvolím takú taktiku. Že dáme priestor aj vlastne umeleckej produkcii, lebo vieš, aké mám ešte druhé povolanie, okrem toho, že som futbalový manažer. Viem. Prečo sa smieš? Lebo viem. Tak si sa pozeral na mňa, keď som nevedel. Smieš, aký som, že stripter bol. Ale... viem. Zaoberá sa... Zahradkarčením. Nie, s ženami. Predstaveniami. A divadelmi. Umeleckými produkciami. Tak. Takže jednu takú umeleckú produkciu sa tu hodí do tohto vlastne. Bo toto je taký kvázi najznámejší diskotekový podnik. Alebo party podnik Kubanu. Takže preto som zvolil aj takú party produkciu, opäť dve tanečnice. Volajú sa Heads Ball Ladies a vieš si príbližne predstaviť, že ak to bude vyzerať asi? Neviem vôbec. Neviem. Dobre, neviem to. Točko, poviem ti za chvíľu. Ty, kokos. Dobre, už ja ani nemusíš hovoriť, že keď vyhráš ty, že čo, jaký trest. Čo? Dúfam, že nahrávate teraz, keď hrávam 2-0, nie že oni. Zapamätajte toto. Toto číslo, lebo možno dole nevidíte. Ja teraz budem natiahovať čas. Na ktorom takom najkrajšom štadióne si zahral, že aj atmosféra tam bola aj super? Tak... Kedy bola v tom zápase pre teba, že si sa ty hralo, proste si povedal, že pre toto to robím, proste tieto super. Ale za Poprad alebo? Tak celý, za celú kariéru. Tak hrali sme na pekných štadiónoch, aj keď sme boli na repre. V Číne napríklad bol... V Číne, keď sme mali turnaj. A to bol v Wuhane ste hrali? Väčšinou, keď sme chodili za repre, tak na štadiónoch sme nehrali. No ale v Číne, keď sme boli, tak tam bol jeden taký... fakt, že veľký štadión. A ktorom mestu? Lebo čínska liga je čím ďalej tým populárnejšia, veď aj náš najlepší legendárny hráč, stále aktívny Hamšík hra v Číne. Čo hovoríš na taký prestup? Ty by si tak prestup, že niekedy možno, že po 30-tke. To by bolo na zloženie. Taká ponuka, keď je bola. No. Lebo vlastne tá generácia takých hráčov, je Vice, Stoch, Hamšík, tak sa vybrali vlastne aj do takého toho exotického futbalového sveta. Jeden bol v... A nechcem teraz hovoriť, že si to nepamätám dobre. V Saudskej Arabii a v Katare. Katar. A v Číne Hamšík, takže na teba, ako mladého hráča, to jak pôsobí vlastne, že je to zrazu aj tvoj sen, alebo idú ti vzorom, alebo vôbec na to, keby nevieš povedať. Teraz máš prioritu, asi predpokladám, že futbalovejšej ligy, ale... Časom by to šlo, no. By som povedal, že to je asi už potom ten taký, aký by možno aj štandard tých starších hráčov. Posunúť sa niekde, kde sú možno lepšie platové podmienky a do budúcnosti pre rodinu aj pre seba, pre svoj životný štýl. A teraz? Teraz by si... Teraz by som pre seba... skôr by som bral takú tak, aby som sa vo futbale skôr posunul. By ti nevadilo aj ostať na Slovensku, čo ja viem, v druhej lige, alebo ísť do Fortuna ligy, alebo by si chcel skúsiť ísť potom z Popradu vlastne do zahraničia? Tak podľa toho, aká ponuka by bola, ale ako prvá liga tiež nie je mať zle dobré štatistiky v prvej tu na lige, aby sa niekto mal, ja by som sa mal posunúť vyššie. Do zahraničia. A myslím, že aj z druhej ligy sa dá. Dobre, dúfam, že si nepletieme na seba bič, že to tu rozoberáme, ale to mňa to tak spontánne napadá. Cez toho, jak hráme vlastne. Ale no.
Nemám šťastie. No. Sme to otočíme. Nie, ja som nedával pozor, tam chlapci za kamerou tiež to, čo robia. Takže tento gól sa neráta. Že je 2-0 normálne, nie? V 30. minúte zdržiavať. Ty kokos. V priebehu 3 minút dotočiť, to je aký pocit? To neviem, stručne, všetko vypnúť. Sa mi stalo tak s kamošom, že pozdravujem, známa tú tvár, aj hral herec Kurdyho Vina aktuálne. Robí tie iné lígy a tak, ktoré tiež chodia, som sa trošku inšpirovali, chlapci pozdravujem, znamená, že to má diváka, tie také futbalové relácie. Tak musím povedať taký zažitok s tým, že sme hrali u neho na chate FIFU a už tak išlo do toho, že sme normálne stavili o peniaze, že dáme si posledný zápal, že normálne tam dajka akože na tie časy, nejaká hotovosť smiešná. A keď som dal rozhodujúci gol v 10. minúte, tak vypol sa za súpy FIFU. Povedal, že myslím, že sme nedohrali. Že emócie prináša asi každá forma futbalu. A je mi hovoril Dejan Peševský. Poznal si takého hráča? Nie. Hral rýchlo sa skončil s kariérou asi. Hral v Trnave, v Podbrezovej, taký macedónsky hráč. A na základe toho, aj keď hral v Bystrici, v Podbrezovej mal dobré štatistiky, tak hral za repre Macedónsku. Vtedy tam hral, bože, tak Pandev, poznáš asi, nie? Goran Pandev, taký útočí. Normálne ja sústredíme viac na futbol, aj než interview. A neviem ešte s kým, s nejakým ďalším macedónskym hráčom, ale proste tiež takým z talianskej ligy, no nenapadne teraz meno. Že normálne tiež hrali FIFA tak po večeroch na tých, proste, sústredeniach. Na čo to tu spletám teraz? Dal som si saltičko. Že oni hrali normálne, že FIFU a že tak si dali, že o 30 000 eur alebo 50 000. Že by to vyhecovali akože do extrému. Tým nechcem ma tiež nič naznačovať, hej, bo prehrávam. Idem sa stroje. Teraz ty sa ma pýtaj otázky nejaké. Keby sme hrali o také peniaze, no to najprv by som ich musel. Ja neviem, ja by som sa ťa asi opýtal, že no, aj keď si asi tvoja prvá práca bola s divadelným alebo divadelnou formou, ako si sa dostal ku futbalu, ku manažovaniu futbalu? Lebo to je to isté, ne? Vlastne. Tiež hráte divadlo. Niekedy sú tie výsledky dohodnuté. Nie. Uhráte to, že kto dá gol. Nie, srandujem. Ale má to veľa spoločného, podľa mňa, tak akože šport a kultúra. Napríklad Greško, Braťo Greško, toho poznáš, ne? Balista sa. Hral Ligu majstrov. No, to mám aj... Čo? Že to Vraťo Greško to aj... On je tiež ľavák, ináč taký podobný typ, ak si jasný, nie? No, ale mám kamaráta, čo hral so mnou a volal ma Vraťo. Čo, fakt? Na základe akože Vraťa Greška. Ako, on sa tak volal a mňa tak prezýval. Zo srandy, tak by som povedal. Wow! Takže Vraťo, ďakujem, že priniesol s nami. No a on má napríklad divadlo, si vedel? Nie. On má divadlo, normálne originál.
No a na festivale Pohoda som robil manažera a tam som stretol s Aldom Bajesom, on akurát bol bez manažera vtedy. A som ma pýtal, že čo tu robíš, proste, že ako máš funkciu, lebo sme boli asi tak, neviem, nejakým VIP možno v priestore. A že som manažer a on tým, že hovoril po slovensky, ale možno nevedel ten predklad, tak hovoril, že dobre, napriamo išiel, ty budeš môj manažer, že ja teraz nemám tu manažera, pomôžeš mi s klubom. A čo v Poprade, ako nalada, teraz netrenujete? To prčí! A on hovoril. No nič, každý je podľa mňa smutný. Nemá. Mne to napríklad nevyhovuje. Čak ja to asi nikomu nevyhovuje. No, ale no. Dobre, keď je remíza, tak nič, hej. Nehrám ďalej. Skúš to zmierne. No, remíza je nič. Už berem radšej tak. Fauly. Prečo nič nepískal? Pokazená. Si kokos domy. Vypol takto, že by nepískal faul. Nenahráva pre Boha. Tak ťa zachraňuje, ale brankár teraz po svojom čase. A tvoj obľúbený, ktorý je brankár? Obľúbený brankár? Ja mám Decheja. Hej? Teraz sa mu možno nedarí veľmi. Každý ho kritizuje, ale... Ale mal teraz dobré zákroky však v anglickej líge. Proti komu hral Manchester posledný? Nevyhrali oni teraz s Tottenhamom? S Parížom. Aj s Tottenhamom. A s Tottenhamom prehrali 6-6 alebo 5-1, myslím. Nie, vyhrali s Tottenhamom 1-2, či 4-3. Či to nebolo? No, teraz vyhrali s Parížom. Aha. Ja sa už sústredím len na slovenskú ligu. Vieš, nekedy som sledoval vieš zahraničí. Slovenskú ligu nie, teraz toľko času mi zoberie, keď fokusuješ na prvú, druhú, tretiu ešte aj, tak už nemáš ani chuť. Ešte Poľsku pozerám, Česku, bo to je ešte pre nás možno také téma dňa niekedy. Ti ostala lopta pod nohou Jagenzovi. Možno, že aj zakončí Jagenzo, no. Potovalo sa. Dobre. Tak lebo je... Gentlemansky som ti nechal vyhrať, že? Dobre, už nebudem robiť túto relociu. Ja už rozmýšľam, že čo ti dám. A ja viem, čo už asi. Ni FIFA, ani nie dobrá. Hráš biliard? Aj. Že ďalší... A vieš, čo sa robí, keď sa prehrá? Ne. Podlieza sa stôl. A jeden stôl tu máme. Čo by si mohol podlieza aj teraz. Myslím, že to ja ti dám, že venuješ dres. A ty vieš, že podliezem stôl. Klasika za kráci. Nie, nie. No. Mohli by sme dať tiež niečo také ako City vymyslel, ale keďže teraz nie sú žiadne vystúpenia, tak ani žiadny ticket by si nemohol dať. Či? No, ne. Či do budúcnosti, bol by si? Dobre, tak prehral som. Maxi Bránic! Thank you.
But it is your body.